Špecializované oddelenie sústreďujúce intenzívnu starostlivosť o pacientov funguje v nemocnici na okraji mesta v Partizánskom od novembra minulého roka. Projekt oddelení multidisciplinárnej intenzívnej starostlivosti sa v zdravotníckych zariadeniach Svetu zdravia osvedčil. Boli rôzne obavy, boli niektoré prognózy priaznivé, nepriaznivé, ale môžeme povedať po tej poročnej skúsenosti, že táto myšlienka sa osvedčila. Nechodí pacient po rôznych pracoviskách, ale chodia špecialisti smerom k pacientovi. Podstatne skôr sa dostávame od intenzívneho pacienta k resuscitačnej starostlivosti. Koncentrácia práce lekárov aj sestier na novom oddelení s využitím najmodernejšej zdravotníckej techniky je v prvom rade prínosom pre pacientov. Doslova na vlastnej koži sa o tom presvedčil tréner hádzanárok z Partizánskeho Peter Olšavský, ktorý prišiel osobne poďakovať lekárom a sestrám z oddelenia. Takže som bol veľmi milo prekvapený prístupom všetkých lekárov a sestričiek a o to viac som bol ešte aj prekvapený tým a milo prekvapený, že takáto malá nemocnica je veľmi dobre vybavená. Na Slovensku je už viac typov nemocnic, ktorí využívajú takýto typ starostlivosti. Väčšinou je to tak, že sa konfirmujú intenzívne starostlivosti trebárs pre operačné odbory, intenzívne starostlivosti pre neoperačné odbory. No ale vzhľadom na to, že my sme nemocnica pomerne malá, tak sme sa rozhodli veškerú intenzívnu starostlivosť dať pod jednu strechu. Aj keď legislatíva takéto zlučovanie medicínskych odborov už dlho umožňuje, v praxi sa často nevyužíva. Na oddelení intenzívnej starostlivosti nemocnice v Partizánskom však chcú pokračovať ďalej. V priebehu tohto a budúceho roku by sa mali pribudnúť ďalšie diagnostické prístroje. Očakávame, že sa tu budú koncentrovať teda viac ľudia zaoberajúci sa intenzívnou medicínou. Aj čo sa týka sestier, aj čo sa týka lekárov. A vlastne ten konečný proces by mal vyústiť do akejsi špecializácie intenzivistu. Skúsenosti z nemocnice na okraji mesta v Partizánskom využije Svet zdravia v projekte Nemocnica nového typu, ktorú začína budovať. Prácu lekárov aj sestier pozitívne hodnotia aj samotní pacienti. Vyplýva to z aktuálneho prieskumu spokojnosti poistencov zdravotnej poisťovne Dôvera, ktorí boli minulý rok hospitalizovaní. Podľa jeho výsledkov sa medzi všeobecnými nemocnicami v rámci Slovenska umiestnila tá v Partizánskom na vynikajúcom 5. mieste.